Mali ste dneska možnosť vidieť vlastne prvú inštaláciu 5G standalone kampusovej siete. Čo to znamená? Sú to kampusová sieť, sieť, ktorá je izolovaná, je nezávislá, je veľmi bezpečná, umožňuje veľmi nízku latenciu, komunikáciu a výmenu dát medzi strojmi, a samozrejme strojmi a nejakým velínom. A samozrejme umožňuje pripojenie niekoľkých miliónov deviceov v rámci nejakej plochy, napríklad kilometra štvorcového. 5G kampus je prvá taká možnosť, kedy naozaj sa otvárajú výrobným podnikom, logistike, ďaleko širšie možnosti toho, akým spôsobom môžu optimalizovať a automatizovať svoju výrobu. Prečo to je dôležité? Dôležité to je preto, že práve automatizácia a optimalizácia pomôže konkurencieschopnosti našich podnikov v zahraničí, pomôže vyššej efektivite, nižšej chybovosti. Na prvej zástavke sme mali možnosť sa zoznámiť v Open Labe, otvorenom priestore, s moderným inteligentným priestorom, ktorý prináša novú kvalitu jeho používania a žitia vďaka ambientným technológiám, ktoré nás tam neustále obklopujú. V tomto priestore sme sa zoznámili s virtuálnou asistentkou Olou, ktorá prináša novú kvalitu interakcie používateľa a tohto inteligentného priestoru. Viac príma bližšiu človeku, presto takú tú personifikáciu, ten virtuálny asistent a zároveň spoločníka v tomto otvorenom priestore. Ja som Ola. Kde som? Na katedre počítačov a informatiky. Zapni svetlo na červeno. Zapni svetlo na modro. Vypni svetlo. Vypínam svetlá. Základom je asistencia a pomoc človeku zvýšenej komfortu žitia v tom priestore. Zároveň sme si ukázali, aké je dôležité v súčasnosti zamerať sa nielen na tú kvalitu digitálnej budúcnosti a umelej inteligencie, ale zároveň aj nejaké ekológie, pretože tie digitálne technológie spotrebujú stále viac a viac elektrické energie a preto my dnes hovoríme o takej tej oblasti, ako je zelený softver a zelené digitálne technológie. Hej Ola, zobraziť spotrebu. Dáta energetické v reálnom čase. Preto aj vlastne tam môžete vidieť reálnu interakciu s týmto prostredím a aj keď sa tu na niečo bude vidieť na tých samotných výkonových profiloch daného priestoru. Aj v tomto prípade, ak by napríklad používateľ doma zapol na nejakom vzdielanom vedení, treba zrýchlovať tú kamicu, systém by mal automaticky rozpoznať danú aktivitu a mal by na to reagovať. Ďalšie stanovisko bude poloprototypovať je a inovačné centrum Strojnické fakulty. V rámci tohto stanoviska sme videli viacero ukážok aplikácie jednak technológie 5G, ale samozrejme digitálnych technológií v priemyselnej výrobe a nielen vo výrobe, ale aj v samotných technológiách, či sú to prevodovky pre automobily alebo proste obrábacie stroje, ktoré sú pripojené na 5G sieť a efektívne zdieľajú informácie s centrálnym riadením. Základom je, že máme nejakým spôsobom stroj, máme nejakú grafiku, nejaký 3D model, ktorý má nejaké funkcionality. V našom prípade zaznamenávame najmä nejaké grafické zobrazenie, vretené teploty, otáčky a rýchlosti, ktoré tam v podstate môžete vidieť. A pri ďalšom stroji napríklad máme možnosť zobrazenia aj samotných výrobkov, ktoré tento stroj vyrába. Je to vlastne univerzálna prevodovka 6-stupňová, kde
vlastne sekvenčná znamená, že nemusí sa radiť pomocou spojky, ale pre pretekári radia vlastne bez spojky jednotlivé rýchlosti. Čo je na tejto prevodovke vlastne 5G, tak my prenášame údaje z motora, ktorý je vlastne teraz prezentačný ako prototyp. Prenášame údaje pomocou 5G siete do takéto nejakej vizualizácie. A je to využiteľné napríklad vtedy, ak máme jazdí auto po nejakej pretekárskom rinku, okruhu, a ktorý je pokrytý tou 5G sieťou, vtedy by bolo možné vlastne monitorovať tie nejaké rôzne parametre, ako sú vstupné otáčky, výstupné otáčky, zaťaženie motora a rôzne štatistiky, ktoré potom vlastne tým tímom pretekárskym môžu napomôcť k nejakým lepším výsledkom. Poslednou zastávkou je laboratórium Sova Digital, kde sme sa mohli zoznámiť s viacerými prípadmi použitia. Hlavným prípadom použitia je výrobná linka, ktorá komunikuje pomocou 5G technológie s centrálnym riadením. Ukazuje, ako je možné dnes v reálnom čase jednak zbierať údaje, jednak ich efektívne používať na optimalizáciu výroby. Spoznali sme aj virtuálnu realitu, respektíve v tomto prípade to bola zmiešaná realita, ktorá nám umožňuje získať údaje v reálnom čase priamo v danom kontexte. Prichádzajúc z jednotlivej linke, jednoduchým zosnímaním kódu sme videli aktuálne údaje z tej výrobnej linky, prípadne správy, návody na optimalizáciu a jej použitie. Nachádzame sa v priestore testbedu 4.0, je robot laboratórium, ktoré bolo vybudované teda Sovo Digital na pôde Technickej univerzity. Toto zariadenie je zmenšený model typickej výrobnej budovy. To znamená nejaký manipulátor, je tam nejaká kontrola kvality. Je to celé postavené na štandardných komerčných produktoch, ktoré vlastne celé toto zariadenie riadia. To znamená, je to takmer identická obdoba zariadenia, ktoré môžete nájsť dnes. Na to, aby to zariadenie mohlo byť flexibilné, aby nebolo závislé od nejakého pevného dopravníka alebo nejakých pevných trás, tak 5G nám dáva vlastne slobodu. Napríklad toto zariadenie spraviť mobilom. To znamená, že tak ako to zariadenie vidíte, môže byť napájano batériou, môže byť to v nejakej výrobnej fabrike a môže to byť v rámci nejakej samoorganizujúcej sa výroby kus technológie, ktorá vlastne podľa nejakej receptúry, ktorá pre výrobu sa zaradí do výrobného procesu, bude vlastne prijímať povely nadradeného systému a odozdávať vlastne výsledky výroby do nejakého zberu dát. Prvá tá ukážka je to, že cez tieto siemensácké vlastne priemyselné vnútre my vieme prenášať tzv. Protokoly reálneho času. Dáta, ktoré veľmi rýchlým spôsobom sa vlastne vymieniame medzi riadiacim systémom, ktorý je centrálny niekde v nejakom centrálnom rozvádzači. Cez 5G sa vlastne dostanú tie dáta z vzduchu a ku každému stroju, ktorý je niekde v obrovskej fabrike, sa vlastne veľmi rýchlou frekvenciou tie dáta dostávajú, dokážu vlastne ten stroj riadiť. To znamená, dokážu mu povedať, že chod na takú a takú pozíciu, tam sa zastav, tam sprav takú operáciu, tam toto nalož, takže bavíme sa aj o autonómnej logistike, samozrejme. Toto pracovisko v podstate tým, že dokáže vlastne komunikovať s tým okolitým svetom, cez to 5G ponúka množstvo rôznych aplikácií, ktoré sa na tom dajú postaviť. Ďalšia aplikácia je zber, vizualizácia dát pre operátora. Takže kolega teraz vlastne cez 5G sieť dal povel tomuto pracovisku, aby začalo nejaký výrobný proces, ktorý vlastne sníma kvalitu, robí to, čo má, naspäť odovzdáva dáta cez 5G do toho vlastne ovládacieho panelu, kde sa môžu archivovať pre ďalšiu vizualizáciu. Samozrejme, v dnešnej dobe ten zber dát je veľmi dôležitý, lebo často sa používa pre umelú inteligenciu, neurónové siete a je to báza pre nejaké ďalšie algoritmy, ktoré možno budú vznikať do budúcna. Na úvod iba v krátkosti si povieme, že čo je to digitálna dvojča, čiže máme tu zariadenie, ktoré pán Filka opísal. Je to v podstate manipulátor, ktorý v troch osiach prekladá nejaký hotový výrobok, kontroluje jeho kvalitu, dopravníkom ho prevesie potom následne do finálneho hniezda. Tuto po mojej pravici môžete vidieť práve tú digitálnu reprezentáciu tohoto fyzického objektu. To znamená, že vidíme, že real-time sa nám prenášajú dáta do tejto simulácie a v podstate to digitálne dvojča dokáže priniesť podnikom zber dát, analýzu, optimalizáciu a zefektívňovanie procesov. V podstate AR je rozšírená realita, kedy si nasnímate nejaký priestor cez zariadenie a nejaký objekt si do toho priestoru zasadíte. To znamená, ja som si aktuálne načítal QR kód,
ktorý mi vytiahol požadované dáta, ktoré sa aktuálne v reálnom čase v podstate prenášajú do tohto priestoru, tohto zariadenia. Čiže vidíme tu napríklad spotrebu, zariadenie nám aktuálne stálo, čiže teraz začína real-time posielať teda dáta do tabletu. Takisto z pohľadu kontroly si viem pozrieť kusy, ktoré boli kvalitne spracované na tejto linke a kusy, ktoré boli NOK, to znamená vyprodukovali nekvalitu. Samozrejme mám tu k dispozícii rôzne pohľady pre mňa ako majstra vo výrobe, aby som vedel povedať, že naozaj ten proces beží tak, ako si predstavujem a nepotrebujem robiť nejaký zásah. Hej. Čiže napríklad takt stroja, čiže výkon stroja, koľko je schopný vyrobiť kusov za minútu, ako sa mu to teraz darí a prediktívne spojením s digitálnym dvojčatom dokážem ten proces smerom dopredu optimalizovať. Sova Digital ako taká sa zaoberá digitalizáciou priemyselných procesov, digitalizáciou priemysle. Robíme to už viac ako 30 rokov. A v poslednej dobe sa pomerne silne koncentrujeme práve do oblasti zberu dát z výrobných procesov. Aj preto momentálne sa nachádzame na akcii, ktorá predstaví prvý 5G campus na Slovensku, ktorý je použiteľný, aplikovateľný predovšetkým pre priemysel, pre priemyselné podniky alebo pre nejaké priemyselné centra. A to 5G dosť zásadne mení spôsob zberu dát a prenosu dát medzi jednotlivými, či už pracoviskami vo vnútri podniku, alebo komunikáciu človek-človek, alebo stroj-stroj. A zabezpečuje teda prenos dát. Doteraz sme boli zvyknutí na to, že zber dát, výmena dát sa prenášala cez kábel. Ten kábel je veľmi dobrý, veľmi spoľahlivý nástroj. Na druhej strane kábel je veľmi obmedzujúci spôsob výmeny dát. Takže teraz sa to začalo riešiť formou prenosu cez vzduch. Použilo sa niekoľko rôznych technológií, ale nakoniec sa ukázalo, že cesta cez 5G je cestou k tomu, aby sa stala táto technológia nosnou do budúcnosti.